¡Corre, Sanco! Ile ty się matka nie skacera! Vyposlal internet. Paťo, kameruj, bude Olka, Markiza. Povedzte niečo do kamery. Voľte Pellegriniho, povedz. Pellegrini, čau. Helena! Není na otca! Ali, postav už! Ty to čeká! Ale, čo to? Reklama! Reklama. Daj vodu, daj vodu.
Zatiaľ nám, popri reklame nám povedzte niečo do kamery. Moja žena bude rozprávať. Vaše pocity. Matka bude matka. Moje pocity, založila som náušnice. Ďakujeme za vašu reakciu. Na ňo nemáte. Ajde sa hneváte. Ehe. Muž opitý. Aliko, chod tam, či to máš? Chceš to postaviť? Jako na podívke. Povedzte mi niečo do kamery, vaše pocity. Výborné. Dobre. Na dneska výborné. Kde máte manžela? Spí, haja. Haja, búva. Haja s Lukom. Asi pokus o opätovné pripojenie na, ne? Adam, povedz mi teraz tvoje pocity. Moje pocity sú také, že slovenskí politici nech idú do materinej. Dobre, a aký máš názor na Pellegriniho? Chcem to vedieť. Pellegrini je síce sympatický človek, normálny, komunikatívny, ale No. je A povedz mi pravdu, volil by si ho? Dobre. ani bohový. Dobre, ďakujeme za vašu reakciu. Aneta, bola sama v tamče, aby nikto nezobral prsteň. A Ingrida, že daj mi ruku, Idi, koniec. Ede! Čavo, piva, čavo. Aj se helná. Bude ďalšie dieťa. Mamo, mamo, no.
Povedz mi, aké máš pocity teraz? Mám normu. Dobre. Teraz mi povedz svoje pocity do kamery. Nevyjadrujem. Dobre. Nevyjadrujeme sa do televíznej markízy. Ďalšie pocity. Beriem od pondelka infuzky. Dobre. Ja som zo srdca šťastná. Áno. Za 3 gól, A za slovo. daj ďakovnú reč. Ďakujem vám všetkým. Hľadáme s Evou, vám ďakujú za to, že Ďakujeme. vodili za takýchto ľudí. Aj Alex vám ďakuje. Aj Alex nie. Ďakujem za príležitosť, že slovenská politika stojí za kokot. A chcem vedieť váš názor na Matoviča. Matovič, volili by ste Matoviča. Ale Matovič je dobrý. Áno, Ale kokot slovenský. Ja volím Smer. áno. Ja volím Smer. Dobre. Nemáš studovať naživo. Nie. Ja, dobre. Tudy Kaučaje. Andro suno metto di causa dire a capire gustora Chcem ísť na Liby. Andro suno Tam je kombi. Prečo by som ti ho mala? Prečo by som ti mala teraz? More, a to ani vizice nemám. Daj mne! Evi! Daj mne! Počkaj ešte, podľa nemám. Pozdravujem politikov. Ešte ste tu. Volil by si Pellegriniho. Ani Bohovi. Dobre. Moja, Marťo, čo ty si má? Nemôžeme mať politický názor, lebo budeme diskriminovaní. Hej, Marťo, už teraz nikto nedá stať.